Čaute, dneska som si do štúdia doniesol môjho kamaráta Mirka Ružičku. Čau Mirec. Mirec. Čau starý. Čau. Ako sa máš? Ja sa mám dobre, prosím ťa. Čo to máš na hlave? Veď vyzeráš jak Vader. Čo vravíš? Vyzeráš jak Vader. Čo to máš na hlave? Bratu, toto je najnovšia virtuálna realita. Je to taká bomba, že až toto musíš vyskúšať. Keď skončí video, tak ti to ukážem. Čo tam vidíš, prosím ťa, pekne? Ty vole, ja tu môžem cestovať, ja sa tu vozím ako debil, no to je proste úžasné. Fakt je to bomba, toto nezažiješ normálne. Prečo vlastne ľudia utiekajú sa k takejto virtuálnej realite? Tak ja neviem. Realite. Tak ja neviem, je to dosť možné, že trávia v tým voľný čas, možno tam dostávajú možnosť ísť tam, kde nemôžu a v podstate vytvárajú z takto zážitky, ber to tak. Jasne, rozumiem. A čo keby ti poviem jednu pecku, že viem, ako bez virtuálnej reality dokážeš dostať zážitky a čokoľvek, čo chceš, čo si tam pozeráš, ani neviem. O čom hovoríš? To by si chcel vedieť, že? Počul si už o network marketingu? No, niečo mi to hovorí, ale nič konkrétne som sa na to nejako o to nezaujímal. Volalo ma ohľadom toho aj pár ľudí do biznisu, ale nejako som nešiel. A prečo? Čo ťa nejako odradilo od toho? Tak ja neviem, ja som väčšinou ohľadom toho počul, že sú to klasické pyramidovky a že proste jedná sa o nejaký odžup po slovensky, vieš ako. A to nestojí. Si zadelil odžup. Jasné. A chcel by si vedieť o tom viac, ako to naozaj funguje? Opýtam sa ťa takto, čo by som z toho mohol získať? Čo by si z toho mohol získať? Tak z môjho pohľadu by si z toho mohol získať určite zážitky, to by si chcel, to si vravel, že by ťa zaujímalo. Možno aj nejaké peniaze, skúsenosti, kamarátov, slobodu, či už finančnú alebo časovú. Môže byť, ešte môžem pokračovať? Pokračujem, stačí? To zaujíma. Čo by si ešte mohol získať? Čo ja osobne som získal, tak mne sa hlavne na tom páčilo, že sa človek úplne osobnostne inak vyvinie. Že úplne nabere jeho život alebo jeho smer úplne iným smerom. Stane sa doslova lepším človekom pre seba, svoje okolie, ale aj pre okolitú spoločnosť. Takže ty vravíš, že keby som skočil s tebou do nejakého network marketingu, takže sa stane zo mňa nová osobnosť a že v podstate mám možnosti, ktoré by som normálne nedostal? A chceš povedať, že je niečo lepšie ako virtuálna realita? No, povedal si to správne. Máš možnosti, ale záleží to hlavne od teba, samozrejme aj odo mňa, že ako ti pomôžem. Takže není to len, že niekde skočiť, je dôležité aj kam, do akej spoločnosti, s akými ľuďmi. Jasné. A čo vlastne budú mať tí ľudia, keby náhodou teda išli so mnou do toho? Jasné. No v podstate ty, ako som ti hovoril, alebo ako mne sa podarilo, alebo čo mne sa najviac páčilo, že ja som vyrastol v úplne iného človeka, aký som bol predtým. Takisto vyrastieš v neho ty a môžeš to naučiť aj tých svojich kamarátov alebo nejakých ľudí, ktorí sa do toho zapoja. Čo povieš? Že to je fakt zaujímavé. A ešte sa chcem opýtať, ako spoznám klasickú pyramídu alebo nejaké lietadielko, čo padne za chvíľočku dole bez benzínu? A ako dobrý network marketing? Aký je s tým rozdiel? Jasné, presne tak. Presne viem, na čo narážaš, alebo čo sa pýtaš, lebo aj mňa strašne veľa ľudí kontaktujú. Ja som aj slúbil, že vydám nejaké takéto video, aby už mi konečne dali pokoj s tými blbosťami. No ako spoznáš nejakú správnu spoločnosť? Ako prvé by som sa určite sústredil na ľudí, ktorí ju robia. Nepozerať sa na tú príležitosť ako taký, ale akí ľudia sú v tom zapojení, lebo to je dôležité. Tak sa bude odvíjať potom aj tá tvoja kariéra, aj ten tvoj osobnostný rast, že čo ťa budú učiť. Takisto, či je tam nejaký reálny produkt, čo sa týka nejakých fyzických network marketingov, ako sú, ja neviem, voňavky, kozmetika alebo niečo v tom štýle, tak tam je to jasné, tam máš proste produkt, ktorý si môžeš chytiť, ale dosť takýchto podvodných projektov alebo firiem vzniká práve v investičnej oblasti, kde oni vypracujú perfektný marketingový plán a proste ide od recyklovania plastov po počítače a neviem, čo všetko už na tomto trhu s týmito kvázi projektami bolo, takže určite tam musí byť nejaký reálny produkt, nečaká nejaké veľké výnosy a hlavne výnosy za žiadnu prácu. Takže to sú také tri úplne také jednoduché veci, ktoré by som ti možno poradil. Ešte možno nejakú takú štvrtú, že musí ti to celé dávať
nejaký zmysel. Keď proste niekto ti povie, že ty dáš niekde peniaze a za nič nerobenie proste ti budú chodiť stovky alebo tisícky percent ročne, to proste není reálne. To sa nemá odkiaľ vykumulovať. Takže takto by som to... Ale to je dosť o ničom. Ja som taký typický Slovák, aby som chcel všetky peniaze sveta s tým, že sa nenarobím. Vieš, ako toto je tá najlepšia vízia, ktorú môže človek mať. Jasné, presne tak. Ako môžeš sa stať investorom, ale na to potrebuješ nejaký zaujímavý kapitál, takisto aj vzdelanie alebo nejaké skúsenosti a všetko ide step by step a práve tu sa to môžeš naučiť. Tak to je fakt veľmi zaujímavé. Ja viem. Toto sa mi fakt začína páčiť. Ja viem. Tak čo, ideme do toho alebo ideš naspäť do virtuálnej reality? Láka ma tá virtuálna realita, ale vieš čo? Ideme. Kokos, paráda. Čau, teším sa. A ja. Čaute, ahojte. Ahoj.